Zraz ľudia, takže pokračujem ďalej. Ideme na tú Q4 vybehnúť. Robíme si dneska menší túr po kvečkách. Takže Béraško. Bráško, Béraško. No, zapnem si oči, lebo nevidím. Téma treba skoro vždy zapnúť, hovorím 234 tisíc materií a to skáčem na porty neustále. Uvidíme kam dobehnem, zastavím sa len pri nejakých minibossikoch prevažne, alebo pri väčších skupinách. Ak sa mi to nechce zastavovať pri 3, 4, 5, a tu sa zastavím. Poviem vám na rovinu, nebojím sa zomrieť pri Berachovi. A nie je to hanba vôbec zomrieť pri bossovi, takže vôbec si to nerobte ľudia ťažkú hlavu, že niekde zomriete. Od toho tam máte väčšinou tých parťakoch, ktorí vám pomôžu. A na tie solo rebríčky samozrejme hrávajte to, čo dokážete sami zabiť. Zbytočne to náhliť sa niekde na nejaké inferna, neviem koľkatky, keď proste tam by ste zbytočne umírali a miniali temné minci za dvíhanie sa. To dvihnutie za temné mince to musí byť fakt už len ako núdzovka. Tak sa hovorí, že vlastne sa niečo nepodarilo, niekde sa posralo. Ako ja očakávam, bežná moja chyba pri Berachovi je, že skočím k nemu akurát keď začne hádzať včely a jednoducho už nestihnem utiec. Takže to je moja taká štandardná chyba, čo tam robím. A viem o nej, snažím sa jej vystrihať, ale bohužiaľ nevždy to vyjde. Tak Berach sám o sebe je trošku, už po tej prvej tretine ako klesie pod nejakých 60% alebo 66%, alebo neviem ako to je rozdelené, či je to na tretiny alebo na nejakú hraničnú percenta. Začne blbnúť, začne mať tie svoje fázy, kde hádže blesky ako šialený a neviem čo ešte. A je celkom komédia. Není zlost. Zomri. Kopula strašne redukuje škody. Toto je ďalšia nevýhoda trošku variorov, že vlastne väčšina klasov, ktorá začína, ja neviem, kastiť ohnívky a neviem čo, tak vlastne majú full stat ako na, neviem čo majú tam. Energiu majú, alebo čo majú tí rangeri, nie som si istý. To je jedno. Páru mechanici majú páru. Magovia majú manu. Ale proste taký ranger tam hodí sieťku a má vlastne full koncentráciu majú, tak. Full koncentráciu a začnú páliť tam tie šípy. No lenže ja keď chcem udierať tým kladivkom po hlave, tak prv musím buď dostať damage, alebo si to narobiť tú zlosť, a to nie je vždy jednoduché. Na to solo farmu je to fajn. Na tej solo farme vás priamo zraňuje, ale napríklad keď si s tankom, tak väčšinou to je taká komédia bez zlosti, že... Ahoj, prosím, pomôžeš nejaké Q? No, no, vieš, keď potrebuješ pomôcť nejakým Qčkom, to znamená, že potrebuješ nejakým konkrétnym a kvôli niečomu pomôcť, a nie, že nejaké Q. To je také všeobecné. Na takéto pomoci máš guildu, nie Olavka. Na zdrovie. Nie, to nie je vodka. To je iba voda. Ale boli časy. Boli časy, keď to bolo plné vodky. Zase opäť raz. Tu na nie je minibossík, takže nejedeme tady to. Tu nie je minibossík, takže nejdeme to tady. To znamená, keď nebol ani vľavo, ani vpravo, ideme kadial. Ideme tady to úplne doprava. Ste videli asi na minimape, ako blikám. Ono vám, vlastne vám zablikám ešte raz teda a ukážem vám presnejšie, ak to je, aby ste sa naučili túto fintičku. No, to je jedno. Keď hneď vyleziete a minibossík je tu vpravo, a ja vám tady niekde,
Tak idete štandardne strednou cestou a idete ďalej. Keď minibossik je niekde sem, aj, takže niekde tu, tak idete doľava. A tak ďalej. A keď nie je ani sem, ani sem, tak idete doprava pekne. Takže teraz poďme doprava a tam budú vlastne dvaja bossici z troch, ktoré musíte zabiť predtým, aby ste mohli zabiť to prasiatko tam. No ja si to odpálim cooldowny. Prvý je dole, druhý bol trošku ďalej. Druhý je dole, dobre. Poriešime stromčeky a baranov. Baran, jeleň. Na ďalšom kvečku, keď pôjdem, tak by som vám trošku rozobral nejaké moje nastavenia. Ako mám nastavenú hru ja. Čo využívam, možno vám to pomôže, možno si nastavíte takto hru. Aj vy. Ťažké je naplne na tomto kvečku celý bar. Ako dálo by sa, že je to veľké kvečko, je tu veľa príšer a tá cesta väčšinou skrz nich nevedie. Vedie práve priamo čerejšia cesta a nemusíte zachádzať tak zbytočne, takže preto je to ťažšie naplniť. Došiel môj spolubývajúci, počul som. Porazil zo všetkých? Nie, ešte to nám musí byť niekde jeden, nie? Až ku koncu myslím, nie? Nie som si istý. To už nie je podstatné, vždycky proste ho stretnem, keď idem priamo. Á, tu na je presne. Nemám zlosť opäť raz. Je tu sám. Taký hunter by už len tu šípy vystrelil. Musím narobiť najprv tej zlosti. Mohol by som to odpaliť cooldowny, ale keďže som blízko pri bossovi a viem ho zabiť aj takto, tak si počkám. Radšej ho zabijem pomalšie. A tým pádom môžem rovno na bossa ísť so všetkými cooldownami. Tu by som mal prehodiť na túto. Nie, radšej si budem šetriť skill. No po tento boss, keď mám radšej a rovno niečo po mňa hodí, nejaký blesk, niečo, tak nestihnem vyjsť zo stunu. To je dosť problematické, ale skúsim si pošetriť, hovorím, skill na uvoľnenie. Najprv pozor, blesk, kopula, prebehnutie. Blesk, kopula, prebehnutie. Vyťahnuť ho trošku vonku. Zbytočne nezabíjať v kopule, keďže má veľkú redukciu damage-u. Trošku mi ho potankujú.
voci, okej. Ale prebehol včely. A už sa zbesnil, no, takže teraz trošku rýchlejšie. Musím si dávať na neho pozor. Prebehnutie. No. Myslel som si, že ustojím v dračej koži ho. Ten blesk, ale bohužiaľ. Včeli, utek zase raz. Je problém sa dostať vôbec k tomu bossovi. Včeli. Volce by mali byť asi. Alebo prebehne? Volkovi volo. Sa zblázil. Ono aj to vlastne asi bombo zrýchlený a tým aj väčšie škody, preto som neustal ten blesk. Včeli. No, teraz asi neustojím. Ah, stihol som, nebol zrýchlený. Keď bol zrýchlený, už som dole. Čeli, kopula, blesk, charge, ok. Čo pôjdu? Ok, potankuj mi ho trošku. Bratieška. Čeli. Dobre. Riders of the Storm. Včeli. Blesk. Blesk. Charge. Čo dáš? Blesk. Kopula. Včeli, okej. Okay. Prebehol. Prebehnutie teda. Včeli. A to robím často, že vlastne keď sa mal dobehnúť, potom akom prebehne, začne na cez včeli, ktorý mi to nevidie. A umri. Aj dole, v podstate jedna smrť. Aj to bola moja chyba, samozrejme. Nebudem to opakovať, je to ťažký boss, musím priznať sa fakt. Je to jeden z najťažších bossov na to, že fakt nemám veci, dokážem ho zabiť. Je to celkom komédia. Dobre ľudia, takže vidíme sa v ďalšom videu. Ukážem vám tie nastavenia, aké mám. Herné, no, takže ľudia, zatím čaute, čaute.